Vážení diváci, ako dôsledok mojej neschopnosti a vašich vysokých očakávaní, som sa veľmi ochotne nechal dotlačiť k istému razantnému kroku, ktorého základnou črtou je drastické zvýšenie frekvencie vydávania replayov od divákov v pomere ku klasickým videám z World of Tanks. No nebude to čisto replay, na čo sa dnes zameriame. O výživnosť tohoto videa sa postará samotný protagonista vo svojej plnej ocelovej kráse. Najnovší produkt bieloruského genetického inžinierstva IS-5. Predok a boky IS-8, zadok z IS-7 a zopár kontúr z IS-4. A výsledok? Necelých 50 tón ťažké monštrum schopné vyvinúť rýchlosť 42 km za hodinu so 122 mm dielom a klopeným pancierom. So svojimi 1550 HPčkami je jeho úloha na bojisku pomerne jasne daná. Predná línia čaká. Ale toto sú veci, ktoré si viete sami pozrieť na Tank Inspektore alebo kdekoľvek inde na internete, takže nebudeme vás tým zaťažovať. Iba zhrniem zo pár dôležitých faktov, ktoré by sme mali vedieť a prejdeme k samotnému replayu, ktorý bude, verte či neverte, pomerne zaujímavý minimálne ku koncu. Dôležité je uvedomiť si, že ten pancier je klopený a je to klasicky 120 mm vpredu na vaničke a na týchto tu plátoch, jednom aj druhom. Pri klopení samozrejme tam ten efekt je pomerne slušný, ale nie je to neprestrelné, s penetráciou na 220 by nemal byť problém tento pancier prebiť pri aspoň akom takom slušnom uhle. Samotné boky, no, rátajme s tým, že pri jemnom sidescrape sú použiteľné, ale nie je to mouse. To neočakávajte, predsa je to osmičkový premiák a nemôže byť brutálne OP. To zase nemôžeme očakávať. Samotná väža je zaujímavá už len z toho dôvodu, že je to klasicky sovietský vajcová väža, ktorá by mala odrážať všetko možné, čo na ňu poletí. Avšak nezabúdajte na dôležitý fakt, a totiž weakspoty. Weakspoty tam sú a nie sú príliš veľké, čo je výhoda. Jeden malý detail, ktorý som sa dočítal tiež na internete. Tu nejak máme niečo okolo 40-60, neviem presne, ale číslo menšie ako 100. To znamená, že v prípade zásahu do tejto tu oblasti, neviem teraz z ktorej strany, myslím, že je to práve toto tu, by ste mali mať naozaj problém. Nie som si tým istý, nie je to potvrdenie, tento tank nemám, je to replay od diváka, v živote som s tým nehral a teda nebudem tu nejak príliš mudrovať, iba hovorím, čo som sa dočítal, ale nebol by som prekvapený, keby to pravda bola, pretože mnoho sovietských tankov práve tento problém už má. Medzi ne patrí napríklad IS-3, IS-6, IS-4, takže dá sa to pochopiť. A teraz samotné dielo. Obávali sme sa všetci, že to bude dielo z IS-6. Obávali sme sa, že to bude dielo zo 112. Jednoducho klasická D-25T, 122 mm a nehufnica, čo je to. Proste dielo, kanón, ktorý dáva brutálny damage, dáva brutálne teda poškodenie a má celkom slušný fire rate, teda celkové DPM-ko je slušné. Určite lepšie ako pri 3-4 alebo levem, čo je pochopiteľné. Ale aký je základný problém D-25T-čka? Je to dielo, ktoré ste si kedysi mohli namontovať už na KV-3, ktorá bola kedysi na 6. týre. Takže dielo, ktoré je kompatibilné pôvodne so 6-týrovým strojom, prípadne teda ešte KV-1S-ko, jednoducho nemôže byť vyhovujúce na týr 8. Čo sme sa mohli presvedčiť práve pri tanku ako je IS-6, ktoré mali povedzme relatívne slušný pancier, relatívne slušnú odolnosť a všetko okolo toho, ale samotné dielo jednoducho bolo slabé. Áno, ľudia radi hovorili o tom, ako musíte byť skúsení, musíte vedieť kam strieľať a podobné sprostosti. Áno, to je všetko pravda, to je všetko pekné, jasne súhlasím. Skúsený hráč určite dokáže niečo zahrať aj s dielom s penetráciou 175 mm na 8. týre. Ale žiadny hráč, hoď aj skúsený alebo neskúsený, mi nebude tvrdiť, že to proste není málo. A občas jednoducho tá penetrácia nestačí. Hlavne pri diele, ktoré má tak neskutočne brutálne pomalý aiming, ako je práve toto. Čo ste mohli mimochodom vidieť asi pred minútkou a pol, kedy naozaj mal nedomierené, vystrel a ten náboj naozaj letel tam, kam letieť nemal. Samo tento replay zatiaľ nepredstavuje nič extra. V podstate išli v presile, dá sa povedať v presile tunak do mesta, pretože niekedykoľvek na nepriateľa miery, tak nepriateľ miery inde, pretože sú obklúčení a hoci to nevyzerá, tak táto relatívna presila spôsobila celkom drtivý pád nepriateľov v meste a on absolútne neutrpel žiadne straty, pretože ako vidíte stále plný život. Doteraz tento replay neprestavoval nič zaujímavé. Dôležité je to, čo príde za chvíľu, ale najprv by sa mohli zbaviť na nepriateľa, čo evidentne nespravil, pretože sa bojí zbytočne strácania HPčok. Dobre teda. Nuž, a teraz sa dostávame do relatívne zaujímavej situácie.
pomerne nepríjemný výsledok doterajšieho priebehu bitky. Máme proti sebe stále 11 nepriateľov a na našej strane sme už len 5. Avšak, trošku kritický pohľad nám ukazuje mierne malú odlišnosť od toho, ako to v skutočnosti môže vyzerať. V realite je bitka ešte stále neprehratá, hoci áno, brutálna preváha nepriateľských tankov a podobne, ale keď dáme bokom našu MT-25-ku a vynulujeme ju s nepriateľským 25-kou a možno kometu a vynulujeme s Aufklärungom, povedzme, to je solidný nepriateľ, tak de facto sme tu dve osmičky, T-44 proti T-44 a skoro plnoživotová IS-5 proti plnoživotovej IS-3, nakoľko tu na spomínanú VZ-111, ktorú sme nedávno otestovali v boji, už nerátam, pretože je relatívne na jednu ranu mŕtva, pokiaľ teda hráč nespanikári a netrafí ju nejak blbo. Čo je s týmto dielom pomerne možné? A tu sa ešte naspäť dostávam k tomu dielu, ktorú som nedopovedal. Takže keby som mal teraz IS-6, takto by som vystrel s základnou muníciou, tak by nebola absolútne žiadna šanca penetrovať IS-3 v prípade takéto situácie. No, šanca by tam bola, ale bola by minimálna. Tento hráč Dingo taktiež bohužiaľ, avšak je to skôr výsledok smoly, pretože toto dielo má absolútne bezproblémový potenciál prestreliť IS-3 hocikedy, TR-2 taktiež, T-3-2 povedzme, že áno. Pretože penetrácia tohto diela na rozdiel od IS-6 je 221, čo iba o 4 menej ako penetrácia TR-2 v elitnom diele, je z trojky s elitným dielom a je to o celých 21 viacej ako, o 21, 22, neviem presne, viacej ako elitné dielo T-32, čo je pomerne slušná T-8, teda bývala, ťažko povedať, či je to dnes. Čiže vo svojej podstate je nutné zmieniť, že je to stroj s výhodami je šestky, vďaka svojomu 120mm dielu a zárobkami a celkovým premiovým charakterom a povedzme, že aj rýchlosť je pomerne slušná, tak to dielo jednoznačne IS-6 predčilo. Prečo? No pretože má v základe APCR muníciu. To asi hovorí za všetko. Potom je tu samozrejme sekundárna munícia HEAT, ktorá by mala byť zhodná s tou, ktorú používajú IS-6 a proste celkovo D25-kové diela po celom strome. Neviem teraz, či Číňania a Rusi, alebo teda Sovieti majú rozdielnú HEATovú muníciu s inými charakteristikami, ale nemali by mať. Predpokladám, že asi nie. Čiže hity rovnaké, hečka viac menej rovnaké, ale tie APCR-ka sa dosť od APčok líšia, asi všetci vieme prečo. Takže situácia vôbec nie je taká tragická, ako by si mohli myslieť, a teraz konfrontácia s EZU-100M1. Ako vidíte, mierí na nás, avšak nepenetroval. Za to mi jeho áno, pochopiteľne, pretože ono ten pancier zrovna nedávala nestojí. Kam nás trafil? Všimajte si, ten predný zobák zapracoval. Skutočne, tu je nejaký šraj do vaničky, tu je nejaký šraj hore. Ten pancier zastavuje. Ale iba vtedy, keď sa to hodí, alebo v prípade, že nepriateľ vás blbo trafí. Takže poznáme IS-3. Je to klopený pancier, je to relatívne slušná T-8 so svojím pancierovaním. Proti 9 nemá absolútne žiadnu šancu, proti väčšine 8 nemá šancu. 7-6 zastavuje jak nič. Takže berme ten pancier trošku s rezervou. Skúsený hráč, alebo nie úplne blbý hráč vás presne. Dokonca vidíte, že táto VZ-100, T-7 TD-čko penetrovalo. Ďalšia veľká diera od VZ-ka. Takže keď VZ-ko dokázal prestreliť, tak myslím, že naozaj nie je problém. A tak VZ-ko to má už samozrejme zrátané. Predpokladám, že to VZ-ko strelalo AP-čko, pretože som nepočul zasičanie a vidíte, že tá diera je obrovská a hity robia malú dieru, ktorá proste kumulatívny náboj. Čiže keď VZ-ko so 175mm penetráciou vie prestreliť moju vaničku, tak asi ten pancier nebude taký ultimátny, ako niektorí možno očakávali. Nepenetrácia do Tigra, nie veľká chyba, ale relatívne veľká nepríjemnosť. No a druhá by už mohla prejsť. Víte, že Tigra stihol vystreliť, tam máme nejaké lagy, ktoré neviem, či tým sú spôsobené, ale možno sú práve tým dôvodom, prečo teraz hrá jak z pomocnej školy. Zrejme naozaj mal nejaké problémy, ale to mu nezabranilo z tohto vyklúčkovať bez absolútne hociakej straty na životoch a zlikvidoval Tigra. Čo som chcel povedať, vidíte, že Tiger má brutálnu kadenciu svojho 8-8 a vystrelil, jedenkrát vystrelil na ňoho tunak z IS-5 a Tiger ledva nabil, vystrelil a už mal v sebe ďalšiu ranu. Takže tá kadencia je naozaj brutálna. Číslo vám presne nepoviem, ale rátajte s tým, že momentálne DPM tohto stroja by malo byť relatívne slušné. OK, tá je 5-8, ďalšia tier 6. Čo som chcel povedať, tak vidíte, že má proti sebe stále dve tier 8, ale tie sa tam teraz šmrtkajú niekde tam s kometou a on si tu môže v kľude vyčistiť nepriateľské low tiery.
keby sa samozrejme vedel trafiť. To je problém práve sovietského dela. Ruský šulec nevie mieriť. Jednoducho ten aiming time, ja neznášam pomaly aiming time, mám s tým vždy problém, ale pri veľkých delách som ochotný ho tolerovať, pretože keď už raz namierite a raz vystrelíte, tak ten damage aspoň stojí za to. Takže aspoň veľká výhoda oproti tým francúzskym delám, ktoré majú rovnako otrasný aiming time, ale samotné delo strieľa oveľa menšie zemiaky. Ale nezabudajte, nedomierite, ste v rukách RNG, všemocného RNG, ktoré môže naozaj s vami robiť úplne hocičo. Už máme iba hity a hečka, a 5 srkami vystrelí, odporúčam, ale teda... Nie, že by moje odporúčanie malo nejakú váhu, ale proste do budúcna. Podľa mňa 8 hitov je veľa. V prípade IE6 alebo hociaké takéto D25T hovadiny, neviem už, je pomerne vhodné mať veľa hitov, pretože áno, tvárme sa ako elitní hráči a všetko okolo toho, viete, strelať ste dobrí, blablabla, ale tie hity občas proste treba. To je fakt, síce nezarobíte, ale čo už. Pri IS5 nie sú treba. Penetrácia 221, či koľko tá potvora mala, presne tá 221, je dosť na to, aby ste si dokázali užiť za 5 srkami. A videli ste, že kým ich nepotrebovalte hity, teda kým tie hity nebola posledná vhodná munícia, ktorá mu ostala, ich ani nepoužíval, lebo ako hovorím, ich nepotreboval. Takže počet 8 je, zredukol by som to na 5, pretože ako vidíte, tak tých APC-rok, celkovo náklad munície, ktorú môžete v sebe voziť, je relatívne obmedzený, takže späť rilpej, lebo zdržiavam. Viete, že T-44 ide flankovať. Na to by som si dal pozor, má 10%. Nie je nebezpečná, treba len dostatočne rýchlo zabiť. Pri tejto kadencii naozaj by nemal mať problém. Avšak teraz vzniká iný problém. IS-3 nie je úplný tupec a vyrútil sa na ňo. Avšak čo robil obrovskú chybu, tak tu namiesto toho, aby obišiel tú T-44 a vrhol sa na našu hrdinu, tak namiesto toho zastavil a kryje sa, čo je obrovská hlúposť. Prečo je to hlúposť? To si povieme hneď potom, ako skomentujem toto tu. Keby mal APC-ko, tak tá T-485 by už bola mŕtva pravdepodobne, pretože to vrazil do stĺpika a ten celý hit zožral. Nezabúdajte, hečka, hity, celkovo ako kumulatívna alebo proste explozívna munícia, sú zastavené v momente, kedy do niečoho narazia a ďalej neletia. Tam zastavia. APčka funguje na inom princípe. Je to mechanická sila, proste priebojnosť, náboj letí, veľký kus nasraného železa, prejde stĺpikom a letí ďalej. Zniží sa mu penetrácia, ale môže preletieť. Takže pokiaľ palíte hity, nepálte cez prekážky, pretože to jednoducho neprejde a tank za prekážkou schovaný nebude poškodený. Čo sa práve stalo v tomto prípade? Bohužiaľ. A IS-3 teraz má svoj ťah. A hlavne... Situácia je o to nepríjemnejšia, že T-44 prišla z druhej strany. Ja som vám sluboval, že ten replay bude zaujímavý. Haha. 747, to je počet HPčok, je veľa prvý ding, výborne, vidíte, že pancier dinga stále, hoci by nemusel, a teraz obrovský problém, zase nejaké lagy, alebo čo to je? Nepríjemné. Vážne nepríjemné, dostal to od niečoho z boku, pravdepodobne od tej T-6-ky, našťastie nie od IS-3-ky, a teraz detrak od T-44-ky. Toto bol asi, ja neviem, či to bol autojem, alebo čo, každopádne zničil T-44, čo je veľmi dôležité, aj napriek tým divným lagom, ktoré sa tu dejú, a fakt neviem, či sú spôsobené, ale... No, IS-3 urobila teraz opäť chybu. Ona cúva. A ja sidescrapuje, alebo čokoľvek, neviem, o čo sa snaží. Proste mala na neho vybehnúť, má stále 52% HPčok, jednu ranu si dať môže, druhá ju už zabije. To znamená, že on musí prísť, vystreliť, a dúfať, že Artina dorazí. Ja neviem, už dávno ho mali zabiť, ten flank od T-44 bol zle skoordinovaný. Teraz kam to vletí? To som zvedavý, pretože IS-3 má z boku pásy a potom tam má svoj Space Armor, ktorý pohlcuje, takže kam to pôjde, kam to pôjde, kam to dáš? Presne medzi pás a ten Space Armor absolútne netuším, ale zdá sa, že ten damage tam bol, takže už je IS-3 na ranu. A teraz čo spraví? Sledujte. Pásy. Nie aby ho poškodil, on mu to dal do pásov, čo je obrovský problém, ja zase stopnem, ja viem, že som otrasný s tým, ale on ho videl z tohto tu uhla, mohol mu to dať sem, alebo sem, to je jedno, alebo proste sem, toto je predok, ak je osmičky, dokonca tunak tejto tu oblasti, čo som sa dočítal, by to malo mať nejakých tunak, koľko? 30 či 60, proste strašne málo, opäť menej ako 100, čo naozaj je brutálne málo. Takže neviem, čo robila IS-3, spanikárila, nedomierila, jej chyba, teraz proste umrie. Ako inak, len by mohol trošku vybehnúť. IS-3 nabíja dlhšie ako tunak naša IS-5, čiže koniec. No a týmto sa nám vlastne už črtá záverečná tabuľka, ktorú neuvidíte, pretože mi to hráč poslal bez tabuľky, bohužiaľ.
Ten 1485 nielen, že netrafil, ale celkovo nemal veľkú šancu. Toto bolo hečko. Aspoň to zaujímavejšie to je. Vidíte, teraz by už mohol byť mŕtvy. Keby tá IS-3 nebola blbá, tak by v tomto momente bol hráč mŕtvy. Čiže v záverečnom hodnotení bitky určite poviem, že mal hráč obrovské množstvo šťastia a možno použijem ten termín, že viac šťastia ako rozumu, čo nemyslím urážlivo, myslím to ako fakt, pretože áno, v tomto prípade jednoducho šťastie zohralo svoju úlohu. Tak ako vždy, je to už otrepaná krucinál pesnička, ale je pravdivá. Takže T-485, vidíte, že hečko stačilo. A posledné hečko, posledný náboj, zrovna high explosive, munícia mu ostala na zničenie Artiny. A to je taká zaujímavá vec, ktorá sa tu inak udeje. Čiže, asi zhodnoťme, IS-3 bol blbec, dingol ho asi 3-4 krát, čo naozaj vyústilo do situácie, ktorú tu vidíme teraz. Na jednej strane môžeme byť vďační, lebo máme tento replay a ja vám môžem ukázať aj nejakú tú IS-5 v akcii, čo je pomerne vzácny tank. Na druhej strane, neviem. Zase sa ma zmocňuje moje závistivé ja a ja chcem takúto bitku krucinál. Takže Artinka už asi vieme, kde je. Ona vystrela, čo on si predtým nešiel, takže Artina vystrela, máme ešte nejakých 20, možno 15 sekúnd, kým nabije. Čiže máme času a času. Človek by si povedal, no tak ho, strel a zramuj. Ale nie, tento hráč myslel pomerne dopredu a uvedomil si jednu vec, na ktorú som ja úplne zabudol. A posledný náboj. Takže zacná medaila môže byť na konte. Len s tým ramom ho timer zlikvidoval, čo je zaujímavé, že naozaj takto jemný poťuk mu dal dole 342 životov. Ale dosť málo na to, aby ho mohol doraziť hečkom. Takže posledný náboj, posledný je preto zničený a týmto sa naša epická bitka končí. Takže dámy a páni, dovolte mi, aby som bitku nejak zhodnotil, pretože ono by sa asi patrilo povedať tomu aj pár slov. Na jednej strane mali sme tu IS-5, ktorá je sama o sebe zaujímavou mašinou a som rád, že som ju mohol ukázať, ako som už povedal. A ono tohto tanku na tomto kanáli asi veľa nebude, pretože Nuke, hoci bol, mal veľkú príležitosť tento tank získať, tak bohužiaľ nakoniec sa mu to nepodarilo, takže ja nebudem mať takú ľahkú cestu k zahraniu si s týmto strojom. Ale to nevadí, netrápi ma to, pretože tento replay hovorí, myslím, že o všetkom, čo potrebujeme vedieť ohľadom tohto stroju. V prvom rade, pancier tohto tanku je typicky sovietský, ako inak to povedať. On není príliš pevný, ale tých 120 mm, povedzme, je to dosť, nie že nie, ale ono proti 220 penetrácií je to skoro polovica. Ale klopenie. Klopenie je zásadná vec, ktorá funguje tak, ako fungovala na ostatných sovietských tankoch. Bohužiaľ nefunguje, pokiaľ sa uhľujete. Takže prvá vec, uhľovať sa s týmto strojom, hoci niektorí budú zase mudrovať, že uhľovanie je základné a kľúčové, nie tak celkom. Keď nahľujete vaničku, tak skordingnete pochopiteľne, ale zase sa odkryje práve táto časť. Pokiaľ je nejako zabagovaná alebo spaced armnutá, neviem, predpokladám, že nie, ale pokiaľ viem, tak IS-8 to penetrujete v pohode a tento stroj sa nápadne spevne IS-8 podobá, takže rátam s tým, že naozaj asi bude ľahko priestrelný pod takýmto uhlom. Boky, ako tak, ako som povedal, takýto nápor nevydržia, takýto už asi áno. Turret samotný, hovorím typický sovietský turret. Čo dodať? Akorát vidíte tú dieru tunak, už si nepamätám, či to bola penetrácia alebo nie. Každopádne, rátajme s tým, že občas tam niečo môže prejsť. Toľko k tanku, viacej o tom hovoriť nebudem, je relatívne rýchly, relatívne dobre pancírovaný a má pomerne slušné dielo. Hovorím v porovnaní s tým sklamaním, ktoré som zažíval popri IS-6 a tých VZ-kách. Proste tak. K samotnému hernému výkonu. Bolo tam pár failov zo strany tohto hráča, ktoré je možné ospravedlniť zlým pingom alebo lagmi. Ja neviem, či tie lagy naozaj zažíval, alebo to iba v tom replay tak divne vyzeralo. Každopádne vyzeralo to, že nejaké lagy mal, takže budem to brať ako adekvátnu výhovorku, kým mi to nikto zase nevysvetlí. Mimochodom, minule som ospravedlňoval sám seba spredminula, že som nespomenul lagy kvôli autoaimu a pritom som urobil ďalšie fopa, že som zase kritizoval autoaim a údaj nemal hrať zase zlý ping. Ľudia, jedna vec, ktorú ja nikdy nesledujem, je ping a keď mi pošlete replay od diváka, tak ja neviem, ako ste, v akých podmienkach ste hrali, takže ja ocením, keď mi to napíšete do komentára, ale mi to prosím vás nevyčítajte, lebo bohužiaľ, nie som schopný sledovať všetko. Ďakujem teda za trošku tolerancie z vašej strany. No a teraz späť k bitke. Zahraté je povedzme slušne. Netlačil sa tam príliš, bol vo frontline, ale zahral to rozumne minimálne z toho dôvodu, že vždy si počkal, keď sa nepriateľ pozrie inde a hral to ako supporták v podstate. Mal obrovské šťastie na situáciu ako takú, pretože aby ste vždy dokázali do niečoho streliť, čo sa na vás nepozerá, to je naozaj veľký luxus, ktorý využil vo svoj prospech, takže fajn. Čo by sme mohli kritizovať je práve to divné zvládnutie situácie v tom súboji 1 vs 5, ale
tunak zrejme zase môžeme to na tie pingy zhodiť, takže povedzme, čo však možno jednoznačne skritizovať, je neschopnosť nepriateľov zlikvidovať jeden tank, keď sú na ňo piati. Ako sorry, toto bolo odflaknuté, otrasné, obrovský palec dole nepriateľskému týmu, ale ja myslím, že ukázať epickú bitku s epickým záverom, ktorá by nebola výsledkom debilného nepriateľského týmu, to je niečo, čo sa hádam na YouTube ani nevyskytuje. Ak áno, tak o tom neviem. Takže v tomto smere obrovské šťastie, nič nové, hovorím, epická bitka si toto vyžaduje, takže nie je to asi nič zvláštne. Tak a teraz je rád na vás. Takže ľudia, píšte zase svoje postrehy a hlavne napíšte, pokiaľ som na niečo zavudol, pretože ja v týchto veciach zase nemám taký veľký prehľad, ako hovorím, nie som schopný stíhať všímať si všetko. A ešte jedna taká vec. To teplo je neznesiteľné. Nie, že by vadilo mne. Mne to vyhovuje. Predsa len potiť sa jak prasa pri počítači, to je niečo, čo zvládam so všetkou gráciou, ale môj počítač to nezvláda ako taký a môj internet už vôbec nie. Nie som schopný rozbehnúť vodko, ani warplany a podľa toto video budeme asi niekoľko rokov. Samotné strihanie to bude utrpenie a ak sa mi neodvarí hard disk, tak ja neviem. Čiže ono tých videí bude určite menej minimálne z toho dôvodu, že teplo môjmu hardéru teda moc nepomáha a zároveň aj toho času tiež nie je zrovna tak veľa, ako by som chcel, pretože občas som tak trošku mimo internetu. Teraz som si skočil na jeden deň sem a zase idem head. Takže asi tak, aby ste chápali, prečo zase sú prázdniny napriek tomu ten YouTube, ako som už povedal, trošku kašlem. Nie je to, že by som chcel, alebo že by som bol až tak extra lenivý. Proste okolnosti mi neprajú. Toť vše. Som Spider, sme strany všetko a my sa vidíme pri akom ďalšom videu. Zatiaľ sa majte a zdar.